krásne z Egyptu, proste historické romány, aj zo súčasnosti. Ja si myslím, že je veľa autorov a autoriek, ktoré... Milka Zimková, to som nespomenula, priateľka Milka Zimková. No tak tá sa veľmi ťažko prekladá, pretože to je írečité nárečie, to sa veľmi ťažko dá pretlmočiť. Tá je výborná. Gabika Rotmajerová, nedávno sme spolu mali čítačku s Gabikou a s Milkou. Jeromičanka tiež naša. Viem. Pani Milka Zimková tiež tu bola. Milka tu bola? Áno. Áno, však tie monodrámy, to je tiež paráda. Gelnice pán Rybák, viem, lebo on mi občas posiela svoje knižky, tie potulky po Gelnickom kraji a Štrábcové veci a to prišli nové. Takže tá komunita žije tak nejako do istej miery s kontaktom, no bohužiaľ, ako všade, aj tam je trošku aj nežičlivosti občas, no to je škoda. Sa to tým polarizuje. My si prajeme. Prosím? Že my si prajeme na Slovensku. Tak. Ale tak sú aj veci, kde sa naozaj praje jeden druhému a tam to ide potom. Tam to ide.